Poďte sa pozrieť na môj deň v Európskom parlamente. Metrom sa ešte za tmy presúvam do Európskeho parlamentu, do mojej kancelárie, kde samozrejme nemôže chýbať žiadna káva. No a okrem kávy denne potrebujem aj raňajky. Dnes musli s jogurtom a ovocím. Poumývam rýchlo riad v našej mikrokuchynke v kancelárii a potom už rýchle stretko s poradkyňou Claire o dôležitej smernici, ktorej šéfujem, ale o tom ešte neskôr. Hneď u seba vítam Ivana Korčoka, s ktorým preberieme zopár tém a tiež naše natáčanie Safe Space s Luciou Jar. Nasleduje stretnutie a fotka s celou PS delegáciou a europoslanecký koordinačný meeting. Na obed ideme o 12:00 do našej tackárne, dám si vegánsky burger a najem sa s mojimi 2 poradcami. Presúvam sa hneď na prvé zasadacie stretnutie skupiny pre reprodukčné práva a pomedzi stretnutia ešte študujem dokumenty a už rýchlo bežím na stretnutie, ktoré je in camera, čo znamená, že tam môže ísť len europoslanectvo, ale ukážem vám aj sneak peek aj s kolegovcami z výboru pre zahraničné vzťahy. Zo stretnutia sa bežím prezliecť do oranžovej, pretože je to farba, ktorá symbolizuje budúcnosť bez násilia proti ženám. A hneď potom sa aj s tímom presúvame do budovy Rady EÚ, kde sa vedie trialóg, teda posledná fáza tvorby európskeho zákona, ktorého súčasťou som aj ja. Zastupujem Europarlament pri legislatíve o právach obetí trestných činov. Toto vyjednávanie trvalo až do noci, takže sa potom už len vraciam do kancelárie a idem späť. Teším sa, že ste dnešok strávili so mnou.